3. septembrovú sobotu sa holíčom opäť preháňali motocyklové veterány. Ulice mesta ovanula vôňa benzínu i atmosféra tradičného športového podujatia. Po 9. raz tu predviedli svoje umenie i rýchlosť historických strojov na holíčskom zámockom okruhu motocykloví pretekári. Medzinárodné majstrovstvá Slovenska vintage historických motocyklov a sidecar otvorili v dopoludňajších hodinách tréningové jazdy. Diváci mohli na obvyklej trati sledovať výkony takmer stovky pretekárov zo Slovenska, Českej republiky, Nemecka, Maďarska, Rakúska, Talianska a Veľkej Británie. Bola to zároveň prehliadka krásy starých strojov, vyrobených prevažne v 60. a 70. rokoch minulého storočia. V kole slávy však jazdci predstavili skutočných veteránskych deduškov, vrátane tých najstarších, takmer 90-ročných motocyklov. Krátko pred oficiálnym štartom pretekov sa predstavitelia mesta s viacerými hosťami vydali v historických vozidlách z areálu zámku na tradičnú okružnú jazdu ulicami mesta. Po dojazde na štart primátor pozdravil prítomných divákov a všetkých holíčanov, ktorým sa prihovorili aj prednostka okresného úradu Viera Kučerová i starosta partnerského Hodonína Milan Lúčka. Po úvodnom kole slávy, v ktorom sa aj so svojou javou 250 predstavila legenda československého motošportu Peter Baláš, odštartovala prvá zo súťažných kategórií. Vyschnutý povrch vozovky po dopoludňajšom daždi umožnil jazdcom otestovať a predviesť naplno nielen svoje umenie, ale i výkon ich strojov, rúťacich sa po rovine aj 140 km rýchlosťou. Slavnostné vyhlásenie výsledkov sa uskutočnilo vo veľkoplošnom stane v areáli zámku. Primátor so svojimi hosťami i mestskými poslancami odovzdal poháre a medaily trojici najúspešnejších pretekárov v každej kategórii. Na stupienky víťazov vystúpila aj dvojica záhoráckych jazdcov. V kategórii A1 získal pohárové ocenenie za tretie miesto Vladimír Blusk mladší. V kategórii A2 si víťazný pohár vybojoval Štefan Vacula z Unína. Po prvenstve z roku 2011 a druhej priečke z roku 2014 je to jeho už tretí medailový úspech v tejto súťaži. Jazdím už po starej známej trati v Holíči, lebo ja som voľakedy začínal s Metalexama ešte v 80. rokoch a chalani mňa na to navedli, tak proto mám aj číslo 51. Znovu som začal v 51 rokoch, tak ho mám a už jezdím od tých 51, no budú mieť prakticky už 59 teraz, no ale tak jezdím po tej známej trati a sedí mi táto trať. Mám rád technické trate, kratší trate, lebo tá motorka, tí veteráni sú staviané už ne na tie veľké rýchlosti, na tie dlhé trate, ale na tie technické trate, takže sú spokojní, nadmíru sú spokojní. No. Superi boli super, trať bola ráno mokrá na tréningoch, ale teraz ten závod sa išiel perfektne. Už druhý tréning, trať obesichala, poradateľa na mieste, super, trať očištená, balíky dobre zabezpečené a ten závod sa nám išiel perfektne, myslím všetkým chalanom sa išiel perfektne, pretože už bola suchá. Radi jazdíme všetci po suchu. Niektorí sú aj na vodu stavaní, ale my máme radi sucho. Ďalšiemu záhorákovi Milanovi Hanzalíkovi staršiemu z Kopčian iba o lások uniklo pohárové ocenenie, keď v kategórii D obsadil štvrtú priečku. Bez medailového umiestnenia absolvovali preteky a jeho synovia Milan a David i trojica ďalších záhoráckých jazdcov Vladimír Blusk starší, William Michalka a Ivan Fischer. Cenou primátora mesta Holíč bol poctený zástupca primátora Rastislav Caletka za podporu tohto podujatia počas jeho doterajších 9 ročníkov. Organizátori obohatili program výstavou obrazov s motoristickou tematikou
i prezentáciou diaľkovo ovládaných modelov kamiónov. Máme modelové silnice, máme tady tento typ silnice, je typ interiérový, ktorý sa používa do telocvičení, do čistých prostor. Modely sú to v měřítku 1:14. Část modelu pochází od japonského výrobce Tamiya, která se zabývá výrobí RC modelů, kamionů a přepravní techniky. Část modelů je z produkce vlastně domácí, kde tady vlastně vidíme v podáli model Tatry 815 8x8, která je vyrobená čistě, jak se říká, na koleně, která neexistuje ve stavebnici. Dělá to specialista pan Dojčar a to je vlastně takový vrchol toho československého automobilového průmyslu. Aj tohtoročné preteky organizátori vyhodnotili ako úspešné. Okrem ľahšieho zranenia jedného z jazdcov sa obišli bez komplikácií. Ja som veľmi rád, že od prvého štartu až po posledný sidecarov, že bolo perfektne všetko zorganizované. Nedávam to len ako, že som to riadil, ale myslím si, že tá spolupráca s mestom, s primátorom, s viceprimátorom, že bola perfektná. A všetci tí, čo spolupracovali na tomto, aj, či to bola už mestská polícia, alebo štátna polícia, alebo hasiči, ďakujem aj fanúšikom, že boli disciplinovaní. Tento rok bych vyhodnotil ako najlepší, keď to aj bol 9. ročník, pretože skutočne sa nám to poviedlo, aj keď celú noc nám pršalo, mali sme z toho, myslím si, že nervy všetci, ale po obede na suchu všetci odjazdili a po odmávnutí sajtkárov začalo pršať. Takže som veľmi spokojný, že sa nikomu nič nestalo a že to malo taký krásny prebeh, že fanúšikovia si došli na svoje, pretekári boli všetci veľce radi a si myslím, že tí, čo povyhrávali, že chvála Bohu, že máme čipy, ktoré neocigánia, že nedá sa tu nejak šachovať s týma výsledkami, ak si niekto niekedy myslel. Takže spravodlivo boli vyhodnotení všetci pretekári, že si to všetci zaslúžili.